Dobrý deň, dámy a pánové, vítam vás po dlhej dobe u videa. Čauky, čau. Dneska vám najprv musím ukázať, čo som si kúpil. Kúpil som si na poka túto Star Powerku, potom som si ešte kúpil na Bibi, som si ju upgradeol úplne a dostal som Greya. A hádajte, čo mi padlo, skin. Čiže najprv si ideme zahrať. Najprv sa ideme zahrať za Greya a dáme si ho zone napríklad a ideme na to. Dobre, ideme. Kamo nie. Dobre, ideme na to, ľudia. Hitol som ho, dobre. Mám ho, nemám ho. Kurník, šopa, antilopa. Počkajte, skočím do toho portálu, ľudia. A mám túto. Hop, nie, joj. Dobre, prepáčte ľudia, nekomentujem to. A zabudol som, môj kamarát má dneska narodeniny, tak prosím, napíšte mu do komentárov všetko najlepšie. A budem rád za to. Dobre, zabudol som ho. Prepáčte, vážne, že to nekomentujem, dobre. A vlastne on si so mňou zahrá za chvíľu Roblox i... No nie Roblox, pardon, pomýlil som sa. Kamo, to sme prehrali. Lebo ja s nimi iba trénujem, ľudia. A dnes už mám vážne takých silných brav, zlých týchto. Ja si zahrám napríklad Game Grab a ideme na to znovu. A vyhrám. Dobre, je proti nami Bea, Frank a tento Larry, jak sa volá. Ideme na to, ľudia. Ideme na to. Hop, ľahké. Ľahké, very. Hop, hop, hop. Haha. Dobre. Hop. Dobre, ľudia, dobre. Joj, nevadí, ale vyhrávame, ľudia, vyhrávame. To je hlavné, ľudia. Ľudia, to je hlavné. A veľmi ma to mrzí, dával som si prestávku takú. A vlastne mrzí ma to dosť. To, že som dlho nenatáčal. No, dal som si takú prestávku. Dobre, mám ho. Yes. Yes, ľudia, konečne som vyhral, konečne, yes. 299, kamo, ešte jeden tento, ešte jedna vyhrám to, dobre. Ideme znovu, ľudia. Dobre, ideme na to. Kamo, nie, tak to už sme mŕtvi. Bacha. Nie, Pemka, bože. Ja to zase prehrám. Yes! Dobre, ľudia. Nie. Dobre, ľudia, vyhrávam.
Kamo, musím si dávať bacha. Nie! Mal som radšej držať bokom. No myslím tak. Skočím do tohto. Nie, ľudia. Joj, musíme znovu. Dobre, ideme ľudia. Ideme. Dám si gadžetku. No kam? No. Joj. Oj. Joj. Vôbec to nedávame. Použijem túto a všetkých ich toto. Joj. Veď ich zničte vy všetci. Musíte ich zničiť. Bože, Lily, daj to. Yes, Lily to dala. Ó, vyhrávame. Kurník, šopa, antilopa. Vyhrávajú oni. No poď. Hop, poď. Nie, ľudia, pomoc. Joj. Ja som umrel. Yes, ľudia, poďte. No, joj. Poďte. Prepáčte, trochu sa mi seká Wi-Fi. Ideme ľudia ďalšiu hru, poďte. Ideme? Yes, Cordelius si dead? Joj. Ježiši, dobre, tak nie si on to prežil. Ježiš, tak ja som to prežil. No poď. Kamu, ja ťa zabijem. Hahaha, Cordelius rip. Hahaha. No poď si. Kamu, poď. Yes, zabil som ťa, Cordelius, yes. Prepáčte ľudia, že to nekomentujem. Seká sa mi plus Wi-Fi. Aj vyhrávame. Dobre, zabil som Cordeliusa, yes. Yes! Kamo, 540 HP. 4, 3, 2, 1. Yes, ľudia, vyhral som to. Yes. Yes, ľudia, splnil som to. Idem si zadvihnúť tie mince. Tu ich mám a idem si ich vyzdvihnúť 1000. Kamo, ja si môžem kúpiť tú Star Powerku. Dobre, ľudia, dobre. Takže ľudia, napíšte mi dolu do komentárov, akú Star Powerku si mám kúpiť do komentárov. A zatiaľ ahojte, čus.